Maciej, čo sa dneska deje? A nič, mám len svadbu. Tak aktuálne ide Šimon na sedmičke. Paráda, paráda. Inakšie svadobné auto bude táto sedmička. E32, je tam vpasovaný motor od výroby 12 valec. 5 liter, 299 koní, ale Šimon to má asi trošku tam pár koníkov viacej. Mači bude mať obrovskú radosť, pretože je to auto z doby. Naozaj auto z doby, keď bolo dobre. Takže ideme na svadbu, aby bolo dobre. A môžem sa ťa spýtať, ty si nebola na Oktoberfeste? Áno. Ako šašnička, že? Áno, si ťa pamätám. Toto je fantastické. Ferko, poď. Tento je krásny. Väčšinou v sanitkárskom oblečení, teraz taký elegant, pozrite sa na to. Si mal ksenolný zapnúť. Kde si? Tu si? Počúva, ale teba vidieť v kravate, tak to je. To je naozaj super. A teba prvýkrát naozaj, počúva. To je naozaj BMW zraz. Poďte sa, samé bavoráky tu idú. Ďakujem. Ja som bol u doktora, Ľubo, vieš, ja nebôžem. Díky moc, za srdiečko. Povedal doktor, že nemôžeš koláč, hej? Hej. Aby mi nevyskočil cukor. Mal by si to doktora vymeniť. No. A David jeho bie môj, keď ten môže. Ten môže, David, dobrú chuť. Ten môže robiť, takže ja musím. Aha. Zaudený. Áno, áno. Šimonova Alpina, krásna sedmička E38, Majo, ahoj, v pozadí Juri, veľmi pekná MPčka, Renková, jasné musí byť, toto je ako BMW zraz ľudia, toto je naozaj ako BMW zraz. Dobre, tu máme ešte jeden bavorák, dáme pauzu, lebo za tým ide nejaký špatný Citroen. Pokračujeme ďalej bavorákmi. Krása, krása, chlapci, poďme. Stužka odletela. Nevadí. E30. Chlapci, super. No paráda. No paráda, až sa mi ruky trasú. Až sa mi ruky trasú. Až sa mi ruky trasú, super. Bohače, ale jak sa mi ruky trasú. E30. Krása. Čože? Tlak, tlak, idem na to. Ešte daj! Ešte! Ej, ono! Čo, gumy zle? Ojojoj! Si sedia, trošku majú pohromu asi, čo sa to tu ide diať? Dobre. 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 Jajajaj, toto sú zvuky, čo? To sú zvuky. Krása, krása. To je ono, to je ono. Ten behá, ten ešte aj schudne normálne dneska. Ja neviem, ako to mám nahrávať, ja to nahrávam ako tuningový zraz. Dobre. Ja som v tom dobrý, hej? Dobre, dobre, vidíme sa chlapci za chvíľočku, hej? Jasné.
To je ono, to je ono. Oj, moje srdce. Krása. A dva mobily, to je král. To je král. Dobre, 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 môžeš. Každé video sa cení. Chlapi, veď sa usmejte trošku. Dobre, dobre. Aj, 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 aj. Daj ti nejaký zvuk pekný, konečne, prosím ťa pekne. Dávaj. Dobre, dobre, môže byť. Tak, ako som chcel. A susedia, poserte sa. Tu je svadba. Tu je proste svadobná jazda. Tak si to čuchnite poriadne. Čaute! Ten nadchádza jak s kamionom. Počkaj, ja som mal nadísť si trošku. Nevadí, mám ako to natočím. Peťka je menšia. Áno, to je ono. Áno, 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 áno. Takú mamu strelí, počúvajte ma, tá už je v zlom stave. Ó, kámo, dojazdil si asi. Z druhej strany, nevadí, dobre, zabavil si, o tom to je. Uvidíme, čo z tohto videa vlastne bude. Pozri, aký štramák, dobre. Máme ruky špinavé. Takto sú tu autá podávané pred mestským úradom. No a tu nejaký Opel prišiel, neviem, že sa to tu deje. Toto hádam nie. Pojďte sa, tá sedma. No nie je to úžasné na tých stužkách. A nielen na stužkách, pojďte sa na to. Fakt krásne auto. Krásne auto. Tri, akože takto tri ústne? Tri prídu sanitky, som taký ho prevadí. Páči ho, sestra. Krásny bavorák. Cením farbu. Tu sa pije a pije, naozaj. Nie, nie, ja nepijem, díky. Zavináč. AZ.sk AZ.sk Vládko, čau, tu si? Sa nehamni, čau. A Mišo tu je. Miško, čau. Čau. Preto sa pýtam vás, pán Martin Fáber, či tu s prítomnou slečnou Tatianou Trianovou uzatvárate manželstvo. Ďakujem. Pýtam sa vás, slečna Tatiana Trianová, či tu s prítomným pánom Martinom Fáberom uzatvárate manželstvo. Ďakujem. Týmto jasným a obojstranným prejavom vašej vôle ste splnili všetky podmienky, ktoré stanovuje právny poriadok Slovenskej republiky pre vznik manželstva. A ja vyhlasujem vaše manželstvo za právo platné uzatvorené.
aktuálne prebieha fotografovanie, ale ja som v teplákoch, čiže 0 bodov, nemôžem ísť. No počúvajte ma, a tu sa to všetko ide zbúchať, takže ideme dnu. Toto je top sedmička naozaj. Nedá mi, ale ešte vám ukážem naozaj takto trošku tú sedmu. Proste to je neskutočné, tu sú 20 kolesa. Takéto samé stužky, toto jedno s druhým, ramba samba. Z luky to takto vyzerá, naozaj krásne. A je to krásne auto naozaj, pojďte sa tie falce zadné, to je niečo úžasné naozaj, to je niečo fakt úžasné. Auto z doby, keď bolo naozaj dobre, skoro mi tu na konár vybil oko, ale nevadí, ale je to takto veľmi pekné auto. Dali Ptove, Slivovica, no a čo ide? Troška letia mu tam, že kúpe je prvá. To je viac či menej? Viac. Čo povieš, môže byť? Aaaa, ty ščervení ešte raz, uvidíš. Ja viem. A ja viem. Aj košela ti ščervení, to je krásne. Z Bobrovca, musí byť. Počkaj, daj si. To máš. Čo kameruješ? Čo kameruješ, buzera? A čo kameruješ, buzera? Slivka čistá. Slivka, alebo čo ako kalvár. Daj si, daj si. Naši pekný motýlik máš. 74. Drevený. 74. Na zdravie, no poď, ako sa ide, pozri. Strop bol horší, to som si dal 3. Môže byť? Dobre. Tak daj aj Ferovi. Počúvaj, Ferkovi daj, lebo to oraváci majú, to majú radi 72. Také je to naučený. 72, to ešte musíš dať viac. Ako to tam, ja som tiež. No šup. Musíš no zapkať. No, a čo povieš? Ďakujem. Nechajme asi otvorené, či? Ale medveď nie príde. Tak, lebo... Kde mám ísť? Tam. Aha, dobre, počkaj. No, no. Počkaj, ale je tu majak fras. Zapne sa to? Čo, OK, dobre. Tak akože táto chata je super. Rodina Radu. Tu sú... To je riadna chata. To je obrovská chata. Tu je... Novú manžela, no tam nejdem. To je ešte ďalšie poschodie. Čože? Tri poschodia. Tak toto je extrém. Chalani Veronika a Pavol. Tu majú asi záchod. A
Tu je Jakub a Peťa, Šimon. Šimon, tu si? Ide pozrieť izbu? Môžeš, ešte sme okľudne. Pekná je? Taká normálna. Hej, môžem? Jasné. Bez dovolenia nechodím, ale fajná, podkrovná. Áno, čo povieš, môže byť? Hej? Áno. Pecka, však, wow, pecka. Pecka, však, bože, ty vole, super. To sa máte. Dobrá? Jednu posteľku, posteľ naviac. Nie, čo si ja chrápem. Ale že na všetkých fotkách je to mači, ale toto tu nie je mači proste. Nie, tam je to taký. A tu? Čau, Petrik. Čau. Na zdravie, na zdravie. Môžeme aj kuchárov pozrieť? Hej. Kto to varí? Ty varíš? Ja. Nie. Nemecký turista voláky, čo? Dobre. Pozrite sa, to je čo? Baví ťa to? Jasné. Dobre. Jeho sa nepýtaj. Jo, počúvaj, toto je krása. Toto je paráda. 300 už? Fíha, ide to na vračku. To je správny kuchár Báťa. Navarí aj si drbne. Na zdravie. Ja si taký dlho vlasy ťa obzoval, to som bol ja. Áááá, už sme to herne. Tak. Lebo si zavreli. Tak. Áno. Krásne, Ľubko, krásne. A ste tam neboli? Nech všetky vaše životné prekážky sú ľahké a nech ich prekonáte. Nebudeme mať prekážky. Jasné, ale tak nech ich zvládnete. Stop lesov. Mači, to isté. Tak hlavne veľa zdarov. Ty neostaneš nič. Takisto gratulujem. Ešte raz gratulujem. Nech sa páči. Ukáž, otoč to. To je ona konkrétne aj s kolesami. Ty vole, naozaj. Dobre, Vaťo. Tešíš sa? Hej. Do dna. To nedám. Čo, začalo spievať? Dobre. MPčka. 400 koňová a ešte potom 750 IL-ko. Toto je úplne jak ste v lese proste. Takéto auta. A to už čeká auto. Ty vole. Extrém. Ty vole!
Nech sa páči, máš to tam. Dobre, som sám zvedavý, že ako to bude, lebo sa to nahrávalo klasicky len na mobil, nejaké momentky. Idem už domov. Dobrú noc, čaute, bavte sa ďalej. A